Vitajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako vytvoriť a spracovať daňový výkaz v účtovníctve. Daňový výkaz vytvoríte vo voľbe Účtovníctvo, zvolíte si vašu právnu formu, napríklad mikroúčtovná jednotka, kliknete na Účtovná závierka, prípadne na výkaz pre vašu právnu formu. Kliknite na tlačidlo Pridať. Zvolíte si obdobie, za ktoré chcete spracovať výkaz a predchádzajúce obdobie. Ak predchádzajúce obdobie nemáte mať vo výkaze, vyplnené dátumy vymažte. Kliknite na Zapísať. Vytvorí sa riadok výkazu. Pre úpravu a tlač výkazu vstúpte do výkazu cez pero. Zobrazí sa výkaz vo forme, ako keby bol na papieri. Zelenosivé riadky sú needitovateľné, do bielých môžete dopisovať hodnoty. Ak budete dopisovať nejaké čísla, vždy kliknite na tlačidlo Prepočet, aby sa prepočítali aj súčtové riadky. Ak chcete nanovo načítať údaje z účtovníctva, kliknite na tlačidlo Inicializácia. Vtedy si však treba dať pozor na to, že všetky vaše ručné zmeny budú vymazané. Vyplnenie riadkov je prednastavené v definícii. Túto definíciu si môžete upraviť cez tlačidlo Nastavenia výkazu. Vstúpte do nastavenia výkazu. Zvoľte najmladšie obdobie. Vstúpte do neho cez pero. Zobrazia sa všetky riadky výkazu, do ktorých sa dajú nadefinovať účty. Riadok upravíte kliknutím na pero. Napríklad, ja mám účet 311 zadaný medzi krátkodobými pohľadávkami a určitú analytiku chcem dať medzi dlhodobé pohľadávky. Takže vstúpim do riadku dlhodobých pohľadávok. V tabuľke Účty kliknem na Zmeniť. Nájdem požadovaný účet. Označím ho a kliknem na OK. Riadok zapíšem. Zapíšem definíciu, všetkými zapísať. A kliknem na Inicializácia. Daný účet sa mi načítal do požadovaného riadku. Ak budete mať všetky zmeny vo výkaze hotové, môžete výkaz vytlačiť alebo môžete výkaz vyexportovať do XML, ktoré potom naimportujete na finančnú správu alebo do e-dane. Po zmenách výkaz vždy zapíšte. Výkazov za jedno obdobie môže byť aj viac. Bližšie informácie o daňových výkazoch nájdete v príručke.